My ten dopyt pociťujeme ako rastový posledné 2 roky a on neoslabuje, on v podstate keby ďalej rastie. Dobre ste na úvod spomenuli, že to Španielsko patrí medzi top destinácie v rámci preferencií Slovákov a Čechov pre zahraničnú nehnuteľnosť. Mimo potom Európy sú nejaké ďalšie krajiny, ale Španielsko jednoznačne vedie. A myslím si, že je to kombinácia viacerých faktorov, ako prirodzene. To Španielsko má proste krásne prostredie, krásne počasie, vynikajúcu gastronómiu, vynikajúcu kultúru, výbornú infraštruktúru. A teraz zlepšujúce sa nejaké dopravné spojenie pre Slovákov, predtým Čechov. Takže je to takýto mix týchto parametrov, no a potom to logicky samozrejme potom tlačí tie preferencie Slovákov k tejto destinácii, ktorá možno ešte pred 5-10 rokmi nebola tak známa pre Slovákov. Slováci preferovali to chorvátske pobrežie a tento smer a to Španielsko sa im priblížilo tým zlepšujúcim sa letovým spojením, leteckým spojením. No a objavovaním toho, čo som spomenul, sa samozrejme tá obľúba a preferencie Slovákov smerom k Španielsku proste prejavujú a rastú ďalej. My ten dopyt pociťujeme ako rastový posledné 2 roky a on neoslabuje, on v podstate keby ďalej rastie.